Dobrý deň, dámy a pánové, a vítam vás u tretej časti z Minecraftu. Takže dneska by som chcel niečo urobiť. Už mám na to aj pripravené veci. Vy už možno aj viete čo. Chcem sa vydať niekde. Nie, srandujem. Chcel by som postaviť ten most, čo som hovoril v prvom dieli. Tam si robiť zahrádku. A to je tak asi všetko, alebo tak nejak. Takže ideme nakácať nejaké drevo. Teraz sa pýtate, však ty máš drevo. Ale ja potrebujem na okraje. Takže dneska to bude krátky diel. Taktiež mám aj plno nápadov na Roblox, čo budem točiť. A možno do videa pozvem aj nejakých nových youtuberov a tak. Lebo meso? Čo tam robí? No, neviem. A jak pozriem do toho nejakého ďalšieho youtubera začínajúceho, tak bude to v reálnom živote. Nebude to tak v hre, bude to v reálnom živote. Keď som dobre videl, ten strom levitoval. Ten strom levituje. What the hell? V jaskyni strom, čo im už. Ten Minecraft. No Craftsman. Tak. Hop. Tak, jak tento strom dokúpem, to už možno bude stačiť. Tak. Oj, som trošku doporol do diury. Help me, pomoc! Help! Bum. Tak. Čaga, čukčík. OK, takže idem sa vyspať a potom môžeme ísť stavať ten most. Len v noci. Však už je noc. Vychádza mesiac. OK, takže môžeme začínať robiť ten most. Už som to videl, že bude do šikma. Tak. Bude to nejak tak. Nebudem sa s tým mostom tak nadrábať. Len urobíme normálny most. Bum. Hop. Bum. OK, to ešte nestačí. Tak, o chvíľu to bude. Bum. Takže ideme druhú stranu. Takže au. Help. Už sa môžem ísť vyspať. Tma je v pekle. No ale ešte musím dokončiť mostík. Tak. Ja už nemám drevo. Zdrhám. Poď.
Postiel je prišiel. Takže odo mňa jeden blok. Dobre. Takže... OK. Sa plinky idem spaliť. Takže... Vody bucket. Most je hotový, ale ešte musím nakacať nejaké drevoto. Je retard? Čo? Zdochni, umrej, stipný chcipak. Priblblý creeper. No, díky za bloky. To tu. Potom budem vyrovnávať, ale... Ja to radšej vyrovnám a kašlem na úpravu. Ja tu urobím džuzňu. Tak, nakopeme trávu. Čo zase píše? Tak, a ako by to vyzeralo? Ako by tu nič nebolo. Ako by sa tu nič nestalo, už to vyzerá. No, strom je na Cypr Sampre, ale to nevadí. 4 logy. To mi bude stačiť. OK. Hop. Daj mi logy. No. Bum, bum, bum. Bum. Takže masív máme. Ideme ešte vykopať ten šťerk. Vážne? Je tento piesok. Tak, trošku som tu urovnal terén. A teraz zoberiem nejakú hlinu. Takže... Jak dokončím túto zahradku, tak to video bude už končiť. A vy, čo toto pozeráte, nebudete dať like, odber a zvonček. Nech vám vychádzajú, nech vám chodia najprv videa môjho kanálu. A keby ste vedeli, môj kanál sa volá Moon 2. OK, tak si zoberiem ešte nejakú hlinu. OK, tak letím. Bam. Počkaj, nerobí sa niekde tá... Áno. Ja si ju zoberiem. Veľmi rád si ju zoberiem. Viete prečo? Lebo som videl,